pamätám na to jak včera. Ruksak na chrbáte, veľké gate a ňu era. Neznašal som školu, nemám ju rád teraz. Nikdy som nebol taký žiak, aký mama chcela. Pravidlá, všetky som mal na haku. Vedomosti, tie boli na ťahaku. Ži niečo horelo, keď som bol v labaku. A potom telefón vyzvaňal po baraku. 8.15 bol môj známy príchod. Prepačte pani, ale náš dom odvial výchor. Celá trieda do popuku, ja na čele s ňou. Bol som triedny clown, ktorý robil všetkým show, oh. Ale po obede ma smiech prešiel, keď prišla profesorka s obočím jak Brežnev. Skončila sranda, začal sa horor. S touto ježi babou som mal krátky pohovor. Vieš, nevieš, zadaj teď. Za hodinu ich nahádzala aj tu cet. Schovával som sa pred ňou v zadnej lavici. Zo spania po opici som mal odlak na lici. Lebo večer boli šúrky a pivové krígle. Žiadne bifle nie, myslel som mal inde. Ožratý jak prasa, neučil som sa zasa. Jediná možnosť bola ukryť nekam klasák. A teraz keď sa na to pozerám späť, je to sranda, ale nebol to lízať med. Hlavne keď som bol vyvolaný na odpoveď. Vieš, nevieš, zadaj. Teraz keď sa na to pozerám späť, je to veľká sranda, ale nebol to med. Hlavne keď som bol vyvolaný na odpoveď. Vieš, nevieš, zadaj pek. Chémia, mikrobiológia, matika, to boli pre môj mozog veľká problematika. Celú hodinu som netušil, o čom je reč. Myslel som len na to, kedy odídem preč. Na vytuženú cigu počas každej pauzy. Štivo prúser, keď nás chytili na hajzli. Riaditeľ ma poznal ako svoje vlastné boty. Jednoducho som nebol ten typ, tak ako ty. Čo mali gate zapravené až po pazuchy. O zabave a ženách nemali potuchy. Za to dochádzku mali 100%. Tieto typy si nemohol v meste stretnúť. Ale na konci roka boli vysmiatí oni. Ja som musel makať, aby som slzy neronil. Celý rok som flákal do posledného týždňa. Na čo by som sa bifril, veď to nemá význam. Hlavne niekto aspoň na tú štvorku bude. Prosím pekne, takýto som bol ja študent. A som šťastný, že už nie som zase ním. Maturita bola pre mňa spasením. Už som v reálnom svete, kde nejde o známky. Posledné je môj život, ako z rozprávky. Škole mi vraveli, že so mňa nič nebude. Pozrite sa teraz a dajte si pohube. A teraz keď sa na to pozerám späť, je to sranda, ale nebol to lízať med. Hlavne keď som bol vyvolaný na odpoveď. Vieš, nevieš, zadaj pek. A teraz keď sa na to pozerám späť, je to veľká sranda, ale nebol to med. Hlavne keď som bol vyvolaný na odpoveď. Vieš, nevieš, zadaj pek. Pani profesorka, prepáč, ja som sa nemohol učiť, lebo včera som bol celý deň chorý. Som mal teplotu 39. Mňa to nezaujíma, Beňo, sadni si, ale peď. Ale pána, hovorím, bol som chorý, však nemám ospravedlnenku, ale... Ale mňa to nezaujíma, nemáš ospravedlnenku, sadni si, peď, zajtra sa to môžeš naučiť. Ale pána, prosím vás, že nemôžete urobiť teraz výnimku? Nemôžem urobiť výnimku, ja nerobím výnimky nikdy. Aha, no dobre, tak si ustrč do ryti, ty stará škrydla. Ča, to čo si povedá, ty ideš teraz riaditeľovi, teba vyhodíme z tejto školy. Ty prípad, ty skočíš v pase, nikdy nič nevieš, povozky nemáš a do školy chodíš ako na klavír, Beňa! Beňa!